Pánové, o čem bude dnešní video? Ako si vybrať automatický kávovar? Nivona. Pri výbere kávovaru si musíme zodpovedať nasledujúce otázky. Za akým účelom ideme kávovar kupovať? Chceme kávovar do domu, do kancelárie alebo na cestovanie? Aké nápoje budeme najčastejšie pripravovať? Espresso, cappuccino, latte macchiato alebo americano? Koľko šálok denne pripravíme? Potrebujete kávovar s väčšou kapacitou? Aké farebné prevedenie? Čierny kávovar, biely, titánový alebo nerezový? Máte pre kávovar dostatok miesta v kuchyni? Zvážte aj priestor nad kávovarom pre pohodlné doplňanie kávy a dolievanie vody. Je všeobecná pravda, že drahšie modely ponúkajú viac funkcií a vyšší komfort. Poďme si preto pripomenúť pár dôležitých parametrov, ktoré sú smerodajné pre zúženie výberu. Hlučnosť, Tichý mlynček a čerpadlo pre pokojnú prípravu. displej, Veľký farebný displej pre jednoduché ovládanie. Bluetooth, Možnosť ovládania kávovaru cez smartfón hygiena, je základom dobrej kávy. čistenie, Programy pre odvápnenie a čistenie. varná jednotka. Jednoduché vyberanie varnej jednotky pre čistenie a hygienu. Ako si vybrať najlepší model? Stroje sú rozdelené podľa modelových radov, technológií a farieb. Rada 5. Základný model, kde pomer cena a užitkovosť je asi najlepšia. Cappuccino robíme v 2 krokoch. Najskôr pripravíme mlieko a potom kávu. Cappuccino je rovnako dobré ako u vyšších modelov, ale je to na úkor luxusu a nejakého komfortného pripravenia kávy. Rada 6 je vylepšená 5 s integrovanou tryskou na mlieko, takže nemusíme prekladať pohár pri príprave mliečnych nápojov. Vďaka tomu má kávovar aj krajší a symetrickejší dizajn. Vo výbave je aj napríklad filter, zadné kolieska a viac nastavení kávovaru. Rada 7. Náš najobľúbenejší, najúspešnejší a najpredávanejší model. Mliečne nápoje pripravujeme jedným stlačením a je to plne automatický kávovar. V spojitosti s tým je tu jednoduchšia aj údržba, čiže odvápnenie a vyčistenie tabletov. Tomuto sa podrobnejšie venujeme v našich videách o údržbe a čistení strojov. Naša najnovšia Rada 8000 má všetky spomenuté výhody, ale naviac prešla obrovskou inováciou varnej jednotky, čo je vlastne srdce stroja, kde sa všetko odohráva. Rozdiel medzi starou a novou varnou jednotkou sme už rozoberali v jednom z našich videí. Tento konkrétny model Nivo 8107 disponuje najnovšou technológiou Chilled Brew, vďaka ktorej dokážeme pripravovať studené nápoje ako napríklad espresso alebo americano. Ďalej máme v ponuke luxusnú 9-kovú radu, ktorá je vybavená veľkým 5-palcovým dotykovým displejom s možnosťou Fly Picture, kde si vieme nastaviť, našetriť obrazovky, buď fotku z dovolenky alebo firemné logo. Výpusty kávy sú nasvietené 2 farbami a nádržka je nasvietená 8 rôznymi farebnými tónmi. Pre prípravu kávy vo väčších domácnostiach alebo kanceláriách odporúčame model 1040, ktorý má väčšie nádoby na kávu, vodu a aj odpadové misky. Má 2 termobloky, takže dokáže pripraviť súčasne mlieko a aj kávu. Mysleli sme aj na cestovateľov a preto máme v ponuke kompaktný model Cube 4. Máme k nemu aj cestovnú tašku, do ktorej viete kávovar zobrať a zobrať ho na chatu alebo v moru. Viac informácií k jednotlivým kávovarom nájdete na našom YouTube kanáli Alebo na nivonakávovari.sk.